No, pozdravujem všetkých. Tak tu kedysi bývali normálne ľudia. Postupne to už všetci odišli. Cigáni pokradli, čo sa dalo. Všetko sa tu bude búrať. A budú tu nejaké nové domy alebo čo. Aby sme zase videli, čo tu ako bolo. Hovorím, cigáni pokradli všetci, čo sa dalo. Kobylky. Zlaté časy boli. Čo spravíme, no. Všetko tehly, drevo, čo sa dalo, pobrali. A tak čo to tu bude, no? Aj tak to pôjde všetko dole. Niektorí ľudia tu žili pár rokov bez elektriky. Však vieme, akí sú ľudia voči sebe. Jedni platili, druhí neplatili, tak odpolili všetkých. Tuto bývala tiež pred časom jedna pani dlhé roky bez elektriky, aj keď platila, ale pretože iní neplatili, tak to odpolili všetkých. A behom pár dní neostalo z toho nič. Pohľad z tejto strany.